Sem teda do tých kúpeľov. Čakáš, že ale pozveš túto. Dobre. Sľubuješ? Sľubujem. No, naozaj tam je výborná akustika. Ten Odeon nebol využívaný na nejaké predstavenia. Takže ideš ešte raz. Prvé bolo Crazy Sofa, druhé bolo More a bazén. A tretie... Nič viac. Amfiteatr. Animátory, že? A čo bolo najsrandovnejšie? Tri vežičky. Aké tri vežičky? Akropolis. Kde? Ja neviem. Potom ešte Show Shory. U toho hovoril šori. Aká tetka. Music! Life is Crazy Sofa. Mi sa mi páčilo pitná voda, more a vlzeny. Prečo pitná voda? Lebo! Aj to je voda. No dobre, ty pitná voda. Pitná voda! A rodina. Čo rodina? Chcem hezi spolu a tak. Najsmiešnejšie. Uh-huh. Takže akcent. Aký napríklad, povedz, daj. Bibol.
Alebo im čo šo šori, alebo... Ale to Číňania hovorí. Chinese people themselves and the great... I room service? A tam... A... To je také show, čo tu mali každý deň. Mhm. Anna Mare s balónikom, keď frkla takú staršiu četu. Po nej treskla ten balón. O to jej afro sa to tak odrazilo. Lenke, mne sa najviac páčila maminka. Mm-hmm. Happy mommy. To už je viac. Potom Fiat Punto 1.4, ktorý nechcel ťahať. Ten sa mi tiež páčil. No. Fiat Punto 1.4 Grande, ktorý nechcel ťahať. Takže Davidko príde ráno, keď sa zobudí pri okno, otvorí záves a opýta sa takú otázku, nože, no ako je dneska? Počkaj, ja musím mikrofón zobrať. Dobrý deň, prosím vás, čo sa vám najviac páčilo dnešne na tejto dovolenke? Dnes je soda water, pretože my máme susiedov ruského povodu, tátu soda water. Rodinná idylka. To čo je idylka? More. Starostlivosť. Už som povedala 4. Ja by som chcel ešte povedať, že mne sa najviac páčil výlet. Akvárium. Akvárium, trošku biednejšie, ale predsa bolo. Ale tá akvárium, kde sa spájajú dve mora. Aké, aké, no, no. Stredozemné. A írske. Egejské. Dobre. Áno, Mária vlastne povedala, že sa páčili animátori, no. Šikovúčky. Škoda, že som nešiel. To ťa veľmi mrzí, že? No, ešte nám to budeš spievať týždeň. Jediné. Antony Queen.